na treťom mieste počtom bodov 21, 23 možných skončil Marek Kováč, ktorý vyboval, že gol padne hlavu, ostane nohou, ktorá sa najdeľa futbalové ruky kotisky hráčov dielu. Druhý skončil Peter Prímovský, má dosiahol 22 bodov. Je to človek, ktorý vám obsluhuje veľkú zábavu. Neuhádol v prvom polčase, takže gól dostal dres Lyonu. A ako som už povedal, z 25 možných bodov získal 25 bodov Adam Rumanko. To znamená, že uhádol všetky 4 otázky kritériu a je to mladý chalan. A dostáva permanentku na celú budúcu sezónu ročníka 2012-2013. Takže výťazom pikovačky gratulujem a vám ďakujem za pozornosť. Ja som nie, Peťo Trinus, keď to tady dám. Dobre. Myslím si, že pikovačka bola na očakávanie. Zúčastnilo sa 142 účastníkov. Sme radi, že fanúšikové prejavili záujem. A koniec koncov aj víťazí, to znamená, že mladí fanúšikovia vyhrali, znamená, že sa zaujímavé futbal, čo je dobré. Čo ste popriali víťazovi? Víťaz sme popriali, keďže Adam Rumanko, ten, ktorý vyhral vlastne, je chlapec, ktorý hráva futbal aktívne, tak som mu poprial, že nechaj on v budúcnosti bude možno strelcom nejakého golu.